Klapka. Poprvé. Takže aj vy máte na škole tablety a neviete, čo s nimi? My vám pomôžeme. Pripravili sme pre vás školenia Škola na dotyk Akadémia, ktoré vás naučia, čo s tabletom v škole. Naučia vás tu učitelia z 10 škôl zapojených do projektu Škola na dotyk. Dozviete sa, ako tvoriť poznámky s tabletom. Alebo pripravovať vlastné vyučovacie materiály. Ukážeme vám prácu s videom a fotografiami. Zistíte, ako sa tvoria mentálne mapy. Ukážeme si, ako testovať žiakov. Spoznáte software Samsung School a naučite sa robiť s portálom Tool a mnoho ďalšieho. Takže ak chcete, a my veríme, že chcete, otvorte si stránku akademia.edulab.sk a zaregistrujte sa na jedno z bezplatných školení. A urobte tak rýchlo, pretože voľné miesta sa míňajú.